Inhibuje rast včelieho patogénu Penibacillus larvae, ktorý je primárnym pôvodcom závažného včelieho ochorenia mor včelieho plodu. Ďalej ako prvý na svete sme izolovali a charakterizovali peptid apisimín. Obidva tieto peptidy majú približne rovnakú veľkosť, ale líšia sa štruktúrou a teda aj aktivitou. Zatiaľ čo royalizín patrí do skupiny insektných defenzínov so známou definovanou štruktúrou a mechanizmom účinku, peptid apisimín je špecifický len pre včelu, je lineárny a má tendenciu tvoriť oligoméry. Takisto sa v materskej kašičke často vyskytuje v komplexe s hlavnou bielkovinou materskej kašičky a palbumínom 1. Zistili sme, že apisimín a royalizín majú okrem antimikrobiálnych aj antifungálne účinky. Ide o širokospektrálne antibioticky účinné látky, využiteľné v prevencii včelstiev voči chorobám. Rezistencia včelstiev voči mikrobiálnym ochoreniam je geneticky podmienená produkciou týchto antimikrobiálnych peptidov, ktoré sú tiež potenciálne využiteľné v humánnej medicíne a predstavujú novú generáciu peptidových antibiotík. Používaním klasických antibiotík sa často stáva, že niektoré bakteriálne kmene sa stávajú voči týmto antibiotikám rezistentné. To znamená, že ďalším používaním už nie sú účinné. Možno povedať, že včelie peptidy sú pre ľudský organizmus akceptovateľnejšie než klasické antibiotika. Liečivé účinky včelích produktov sú známe od nepamäti. Je množstvo prípadov, kedy bežné antibiotika alebo liečebné postupy nie sú účinné pri liečení najmä mokvavých rán u starších pacientov. Tu je uvedený takýto príklad. Popálenina sa nedala vôbec liečiť po 6 mesiacoch, pretože bola kontaminovaná Staphylococcus aureus, ktorý je rezistentný voči antibiotiku meticilín. Ale po použití medu po 2 týždňoch nastalo zjavné zahojenie rany. Akú funkciu môžu plniť tieto včelie bielkoviny obsiahnuté v mede, konkrétne apalbumín 1? Môžeme riadenou manipuláciou v mikrokapilárach vyvolať tvorbu takých štruktúr, ktoré pripomínajú mikroobväz. Ten obväz sa chápe v svojom vyjadrení ako obväz šitý na jednotlivú kožnú buňku. Je to významný pokrok, že prirodzená látka, ktorá má použitie práve v týchto procesoch, môže plniť aj funkciu nanomembrány so všetkými dôsledkami, ktoré sa dajú odvodiť od programovateľných nanoštruktúr. Podobne ako kardiostimulátor podporuje činnosť srdca, tak bielkoviny materskej kašičky, prítomné aj v mede, podporujú imunitný systém človeka i včely. Včelie produkty predstavujú vynikajúcu možnosť použitia v alternatívnej medicíne. V roku 2005 bolo ukončené sekvenovanie včelieho genómu a zistilo sa, že včelí genóm je veľmi malý v porovnaní s inými druhmi hmyzu. Obsahuje niečo cez 10 000 génov. V porovnaní s drozofilou, ktorá má okolo 13 000 génov, komárom 14 000, priatky morušovej 18 000. Tiež sa zistilo, že včela má veľmi veľa génov, viac ako 160 génov má pre vône, ale má iba 10 génov pre chute. Tiež sa zistilo, že má veľmi málo génov pre vrodenú imunitu. Tento fakt si možno vysvetliť tým, že včela sa vyvíjala v procese evolúcie v úzkej symbióze s flórou. To znamená, že pre ňu dôležité látky, jednak výživové a liečivé, si brala priamo z kvetov a z rastlín. Druhý fakt je, že včela vie veľmi ekonomicky narábať s tou genetickou výbavou, ktorú má k dispozícii.
Typickým príkladom sú bielkoviny materskej kašičky. Tieto bielkoviny sú kódované 9 génmi, avšak produktom týchto génov je celá paleta rôzne modifikovaných proteínov. Príslušné modifikácie proteínov potom určujú aj rôzne vlastnosti. Napríklad výživový proteín môže byť za určitých okolností modifikovaný tak, že má antibiotické účinky. My sme izolovali z materskej kašičky proteín apalbumín 2A. Pri jeho charakterizácii sme zistili, že je minoritným homológom hlavnej bielkoviny materskej kašičky apalbumínu 2. Apalbumín 2A má antibiotické účinky a inhibuje rast Penibacillus larvae porovnateľne s tetracyklínom. Naproti tomu pôvodný materský proteín apalbumín 2 je výživový a antimikrobiálnu aktivitu nemá. Bielkoviny materskej kašičky sú v podstate multifunkčné bielkoviny, pretože okrem tej výživovej funkcie môžu mať antibiotické účinky, imunostimulačné, proliferačné. Bielkoviny materskej kašičky pôsobia ako imunomodulátory. Vplývajú na imunitný systém nielen včelí, ale aj vyšších organizmov, teda aj na ľudí. Vyvolávajú reakcie podobné, aké nastávajú, keď dochádza k infekcii organizmu, ale v veľmi malých množstvách, že organizmus sám začne produkovať obranné látky, aby zlikvidoval začínajúcu infekciu. Dospeli sme k tomu, že ak do experimentu bol vložený med, ktorý bol zbavený proteínov, teda deproteinizovaný med, tak ten nevykazoval žiadnu imunostimulačnú aktivitu. Nezaznamenali sme žiadnu produkciu tumornej nekrózy z faktoru alfa a v prípade proteínov medu tá aktivita bola vyššia ako v samotnom mede. Za tento stimulačný účinok sú zodpovedné v mede práve bielkoviny materskej kašičky. Pravidelné užívanie medu je pre človeka veľmi prospešné, nakoľko med obsahuje proteíny materskej kašičky vo veľmi malých množstvách. Med vlastne môžeme užívať ako homeopatikum. Problémy, ktoré sú jednak vo včelárstve, ale aj vo vede samotnej, sú základom pre rozsiahlu medzinárodnú spoluprácu. My sme jej súčasťou a v mnohých projektoch sme vystupovali ako iniciátori, či už v rámci Európy, alebo aj medzinárodne, hlavne pri iniciácii projektu sekvenovania včelieho genómu. Prebiehajú čulé medzinárodné aktivity aj v rámci bilaterálnych vzťahov s tajvanskou stranou, s Japonskom, najnovšie s Indiou. Samozrejme, v rámci týchto projektov sa zúčastňujeme aktívnej spolupráci takmer so 43 rôznymi vedeckými inštitúciami vo svete. Zúčastnili sme sa niekoľkých z týchto projektov. Prvý bol projekt Ginkgo Copernicus, bol to 6. rámcový projekt Európskej únie, druhý projekt Bishop, ktorý bol zameraný na kvalitu včelieho medu a pravosť včelieho medu, a tento tretí projekt, 7. rámcový projekt Európskej únie, je zameraný predovšetkým na ochranu včelstiev voči chorobám, pretože zdravotný stav včiel je veľmi vážny a treba sa s ním seriózne zaoberať. Výsledkom z projektu sekvenovania včelieho génu bol článok, ktorý napokon sa zverejnil v roku 2006 v časopise Nature, kde sa objavila Slovenská akadémia vied a Slovensko ako riešiteľský štát. Sen každého vedeckého pracovníka je mať článok v Nature a nám sa tento pekný sen splnil. Chcem sa spýtať vás, pán docent, a čo výskum hovorí na tieto úhyny? Výskum je vždy zameraný na hľadanie niečo nového a o včele nájsť niečo nové je vždy užitočné tak pre vedu, ako aj pre samotného včelára.
z iniciatívy európskych poslancov bol zriadený nový európsky projekt, ktorého sme súčasťou. A môžem povedať, že čerpáme z toho, čo sme získali z materiálov vyprodukovaných práve zo včely hontianky, od teba, Peter, ako sme my spolupracovali na charakterizovaní včelých bielkovín a antibiotických peptidov, ktoré teraz pravdepodobne budú veľmi aktuálne proti týmto hubovým ochoreniam, proti ktorým by sa mali nasadiť vlastne klasické antibiotiká. A my máme vo vedeckom arzenáli práve tieto dva peptidy, ktoré doktorka Bíliková v tom európskom projekte aj rieši.